Bench ako taký nemusíme využívať pri cvičení prsných svalov, ale ako kontrast pre biceps, to znamená cvičíme triceps. Nohy zdvihnúť, aby sme sa neprehýbali v drieku. Hrudník oprieť. Ak cítime niekde bolesť, sme tam zle, poopravíme pozíciu. Neprehýbame sa pri benchi v drieku. A čo je dôležité, lopatky sú celou plochou na podložke, to znamená natiahnuté lakte, nechaj na seba spadnúť tú tyčku, natiahnuté lakte, krk. Neohýbať a teraz. Dôležitá pozícia, ramena do šírky, oprieť celé lopatky, to znamená tá tyč trošku klesne, ale s natiahnutými lakťami, výborne. Toto udržíme, ramena širšie, hrudník dole a ideme. Skrčiť lakte, trošku širšie od seba širšie, ramena široko a výtlak hore. Výborne. A sme v tricepse. Zameriavame sa iba na ten triceps. Stop. A výtlak. Vynikajúco. A skrčiť. Ramena široké, hrudník držíme. Výborne.